Toto je ZOO. Ráno na Európe 2. 8.26, dobré ráno vám všetkým, čo ste s nami u nás v ZOO ráne na Európe 2. Teraz aj Bruceovi, ktorý je spolu s nami, Old School Brother. Dobré ránko. Ahoj, čau. Dobré ráno, Mirko Žilka, vítaj medzi nami. Ďakujem, tak pekne mi hovorí mamina. Alebo nechci mu vraj hovorili Miroslav Čila. Čilka. Sorry, tak ja si myslím, že to úplne akože skomolili. Áno, navrela ti Žila. Navrel ti Miroslav. Miroslav F. F. Teba ľudia registrujú ako vďaka súťaži Slovensko má talent, ktorú si so svojimi kolegami, priateľmi vyhral o mnoho času. A teraz bol teda dosť veľké šmenediálne okolo teba, lebo si sa dostal do nemeckej verzii tejto talentovej súťaže. Čo do teba vstúpilo, prosím, že si išiel teraz po súčasť do Nemecka? Tak ja som vlastne pouličný tanečník vo Viedni, okrem všetkého, už 10 rokov tam fungujem, takto na ulici. A vlastne prvýkrát boli vo Viedni pre nemecký talent castingy, tak som sa rozhodol, že to skúsim, pretože som chcel porozprávať taký svoj príbeh tanečníka, ktorý žijem. Okrem toho, že som so skupinou vyhral aj talent v 2008, tak ja vlastne som taký aktívny pouličný umelec už tých 10 rokov a tak som sa rozhodol, že chcem ísť trošku viacej do sveta a tak sa to nakoniec podarilo, až som sa ocitol vo finále.